Čaute ľudia, dnes zase som pri novom videjku, ja som Voltix a áno, zase hráme Minecraft. No, dnes sa pôjdeme pozrieť do Netheru. No ale najskôr musíme nájsť lávu. Čo, neviem, či bude úplne ľahké. Ale no. Že bude. Lebo inak je to pekne cooked. O, ešte železo sa mi tu dopieklo. Ak vás takéto videá bavia, podobné z nejakých hier alebo priamo z Minecraftu, tak dajte like, odber a ak chcete, dajte komentár. Yes! Konečne mäso. Môžeme ísť hľadať. Kde by mohlo byť lavové jazero? Ja už som chcel ísť do Netheru v tejto časti a neviem, si nepôjdem na Netheru v tejto časti. Lebo nepôjdeme. Dedina, ejo. Konečne niečo aspoň. Jo, ďalšia zlodejina bude. Že dáva kradnúť. Budeme mať ďalšiu zásobu jedla? Toto, čo tu robí tento dom v jaskyni? Nemám ryby, mačka. Nemôžu ste ochočiť, aby sa spravil ďalší achievement. Je moc ďaleko posteľ. Tak. Rozbil som ti síce 2 okna, ale aspoň žiješ. Žiadnu ovcu som dlho nevidel. Žiadnu, hej. Tak čo tu si berem? To sa bude hodiť na Nethery darmo. Ale stále žiadne lavové jazero. To si. Tam je ruined portál. V mori. Okay.
To sa tu dá dýchať. ...25, tak nepotrebujem ich toľko to. OK. OK. Opa. Som reálne myslel, že je to nejaká malá roklinka, ktorá pôjde preskočiť, alebo nejaká malá jaskyňa. Čo to ťahne bez stropu. Get out. OK. No ten klec som nečakal, že dám. To ja som čakal, že proste tu umrem. Ja vlastne, keď zverejňujem video, by som mal nájsť tam taktiež zapnúť komentáre. Ani raz som to ešte nespravil. Lebo som myslel, že je to automatické. Dosť veľa uhlia. Ja vlastne tady to môžem odísť. Čo za TikTok chceš? Môžete ísť na môj TikTok, ak máte TikTok. Volám sa Oltix ASMR. Áno, robím ASMR. Neviem prečo. Ale zarobil som 1 cent, takže GG. Neznášam tento nový model. To si robí srandu. Ja som proste vyliahol ďalšie. Ja neviem, proste, keď to bolo dosť staré kurá, to maličké, pekné žlté, to bolo úplne také fajné.
A teraz tam dajú nejakú random kocku žltú. Ja som má to byť ako realita, ale Minecraft není ako realita. Takže neviem, čo robia. Prečo sa to snažia robiť viac realistické. Normálne ideš a sekarou puchneš rybu. A bum, je mŕtva. To je možné v realite. Ale proste v realite sa ti nepodarí proste seknúť, že plávaš so sekarou. Kto by plával so sekarou? A proste sekneš rybu. Takže what the fuck? Kde bývam? By ma zaujímalo. Lebo ja netuším. Nie. Není šan. Get out of here. Prečo mám medzi nohami proste šíp? Podnutý. Čo? No, ja toto asi ukončím. V ďalšom videu ideme do netru. Jaká je šanca, že ma trafí? Bývam tam? Prosím, že tam bývam. Kde som? Už teraz fakt, kde som? No. Zistím, kde som. Ale ja sa s vami loučím a čaute.